Ferimex. Triple Play. 3 v jednom. Televízia, internet a telefón. Triple Play služby Ferimex. Váš nový rodinný priateľ. Potýkajme si. Digitálna televízia Ferimex. Ferimex. Vyber si, na čo pozeráš. Vyber si televízny program priamo na obrazovke. A povie mi niekto, čo robí mŕtvý trikajnoslo v priestore pasovej kontroly? Vždy vieš všetko o tom, čo práve sleduješ. Môžeš zastaviť program a neskôr v jeho sledovaní pokračovať. Môžeš sledovaný program pretočiť, ak nestihneš jeho začiatok. A to aj vtedy, ak si ho predtým nesledoval. Akýkoľvek program si nahraj a v rovnakom čase sleduj iný. Naplánuj si, čo si nahráš až týždeň dopredu. Vďaka funkcii programový sprievodca ti neunikne žiadny program. Pozrieť si ho môžeš, aj keď už dávno skončil a ty si ho nestihol nahrať. Ak si z programu nevyberieš, požičaj si film. Alebo počúvaj svoje obľúbené rádio. Pozri si teletext tak, ako si zvyknutý. A môžeš skočiť aj na web, priamo na televízore. Kedykoľvek máš všetky informácie po ruke, vrátane predpovede počasia pre tvoj región. Na toto som čakal. Digitálna televízia Ferimex. Ferimex. Vyber si, na čo pozeráš.